Ktoré zvieratá a živočíchy žijúce na Slovensku patria medzi tie najnebezpečnejšie? Každoročne sú desiatky až stovky ľudí ohrozené útokmi alebo prenosnými chorobami, niektoré prípady dokonca končia smrťou. Určite si počul o stretoch s medveďmi, no existujú aj iné riziká. Aké hrozby ukrýva krásna slovenská príroda? Začnime zvieraťom, ktorého sa mnoho ľudí bojí, no v skutočnosti nie je až také nebezpečné. Vretenicou. Je to jediný jedovatý had žijúci na Slovensku. Jej jed spôsobuje silnú bolesť, opuch, nevoľnosť a v ťažších prípadoch aj poruchy krvného obehu, no väčšina uhryznutí nie je životohrozujúca. Jed samotný je síce smrteľný, ale len vo veľmi vzácnych prípadoch, najmä u malých detí, starších ľudí alebo pri neliečených komplikáciách. Vretenica sama od seba neútočí, uhryzne len vtedy, keď na ňu človek stúpne alebo ju prekvapí. Na Slovensku ide ročne len o jednotky prípadov uhryznutí a v posledných rokoch nebol zaznamenaný ani jeden smrteľný. Väčšina ľudí sa po rýchlej liečbe úplne zotaví. Na rozdiel od vreteníc na Slovensku viac zranení spôsobujú diviaky. Ročne evidujeme desiatky prípadov útoku diviaka, väčšinou ide o ľahšie až stredne vážne poranenia. Diviaky sú vo všeobecnosti plaché a útok na človeka je skôr výnimkou. Útočia najmä vtedy, keď sú prekvapené alebo cítia ohrozenie svojich mláďat. Majú dobre vyvinutý čuch a sluch, vďaka ním sa často vyhnú kontaktu s človekom, ale keď sa cítia zatlačené do kúta, môžu zaútočiť rýchlo a nečakane. Ako sa v prípade útoku brániť? Najlepšie je udržiavať odstup a nevstupovať medzi matku a mláďa. Neotáčaj sa chrbtom, nepozeraj diviakovi do očí a pomaly ustupuj. O niečo nebezpečnejšie sú útoky psov, najmä túlavých alebo agresívnejších plemien. Ročne evidujeme desiatky až stovky prípadov, od ľahkých po vážne zranenia, niektoré prípady dokonca končia tragicky. Psi útočia najčastejšie pri provokácii, prekvapení alebo keď chránia svoje teritórium či majiteľa. Väčšina psov sa však snaží konfliktu vyhnúť a správna prevencia často zabráni zraneniam. Ako sa brániť? Zostaň pokojný, nevyvolávaj paniku, nesnaž sa psa zahnať ani utekať. Použij predmet medzi tebou a psom ako bariéru a v prípade nebezpečenstva sa pomaly vzdialuj. Ďalšie živočíchy, ktoré nemusia byť nebezpečné pre každého, sú včely, osy či sršne. Pre väčšinu ľudí sú nepríjemné, pre alergikov ale predstavujú výrazné riziko. Záchranná služba ročne eviduje takmer 2000 prípadov bodnutia týmto hmyzom, z toho stovky prípadov vyžadujú transport do nemocnice. Bodnutie môže vyvolať anafylaktický šok, ktorý môže vo výnimočných prípadoch spôsobiť až smrť. Ako poskytnúť rýchlu pomoc v prípade takýchto príznakov? Ak je to možné, opatrne odstráň žihadlo, zasiahnutého ulož do stabilizovanej polohy a hneď volaj záchranku. Kliešte predstavujú skryté riziko v prírode, pretože môžu šíriť vážne ochorenia. Mnohí ľudia veria mýtu, že kliešte padajú zo stromov, no v skutočnosti sa väčšinou nachádzajú blízko zeme, na tráve alebo v lístí, kde čakajú na zvieratá či človeka, ktorý sa o ne otrie. Medzi najnebezpečnejšie choroby prenášané kliešťami patrí rímska borelióza a kliešťová encefalitída. Príznaky môžu byť veľmi rôznorodé, od horúčky, bolesti hlavy či svalov, únavy a závratov, až po ochrnutie, dlhodobé neurologické problémy a vo vzácnych prípadoch aj smrť. Na Slovensku sa ročne hlásia stovky až tisíce prípadov ochorení prenášaných kliešťami, pričom len časť vyžaduje hospitalizáciu. Prevencia je jednoduchá, použij repelent a dlhé oblečenie pri pohybe v prírode. Po návrate si dôkladne skontroluj telo a odstráň všetky prichytené kliešte. Ako kliešťa odstrániť? Najjednoduchšie vatovým tampónom, navlhči ho a s trochou mydla krúživými pohybmi prechádzaj po koži, až kým kliešť neostane na tampóne. Nepoužívaj olej ani krémy, aby sa kliešť nezadusil, vtedy hrozí riziko infekcie. Druhou možnosťou je pinzeta, chyť kliešťa čo najbližšie ku koži a rovno ho vytiahni. Ranu nakoniec vydezinfikuj. Ak sa kliešť pri vyberaní zlomí a v rane ostane hlavička, opatrne ju odstráň ihlou alebo vyhľadaj lekára. Skôr než sa dostaneme k poslednému zvieraťu, pozrime sa na pár zaujímavých čestných zmienok. Rys európsky. Nebezpečný, ale plachý predátor. Stret s človekom je extrémne zriedkavý a historicky nebol zaznamenaný žiadny útok. Vlk obyčajný. Vo voľnej prírode sa vyskytuje sporadicky, útoky na ľudí sú veľmi zriedkavé a väčšinou ide o obranu mláďat. V roku 2020 sa v lese v okrese Bardejov našlo 13-ročné dievča v bezvedomí s ranami od zubov. V médiách sa objavila hypotéza, že dievča napadol vlk, vyšetrovanie ale ukázalo, že zranenia spôsobil jej vlastný pes, nemecký ovčiak. Besnota. Ochorenie, ktoré je vždy smrteľné, ak sa nelieči včas po infekcii.
Na Slovensku sú prípady veľmi zriedkavé, posledné potvrdené prípady u zvierat sa vyskytli pred niekoľkými rokmi a u ľudí sa v modernej histórii nevyskytlo žiadne úmrtie. Na záver sa pozrieme na to najhrozivejšie zviera, žijúce na Slovensku. Je ním samozrejme medveď hnedý. Medvede sa ľuďom zvyčajne vyhýbajú, no v oblastiach s ľahko dostupnými odpadkami ich opatrnosť slabne. Výsledkom sú čoraz častejšie stretnutia pri domoch, ktoré síce väčšinou prebiehajú pokojne, no ukazujú rastúce napätie. V lese je situácia odlišná. Stretnutie môže byť omnoho rizikovejšie, najmä ak medveďa prekvapíš potichu alebo sa ocitneš blízko jeho mláďat. Vtedy môže reagovať inštinktívne a zaútočiť. Medziročne sa počet stretnutí s medveďmi zvyšuje, za rok 2024 bolo zaznamenaných až 1900 interakcií, niektoré z týchto incidentov skončili so zraneniami a pribúdajú aj tragické prípady. Dodržanie pár jednoduchých pravidiel výrazne znižuje šancu na zranenie. Najdôležitejšia prevencia je nepriťahovať medvede potravou, nenavštevovať oblasti s čerstvými stopami a dávať o sebe vedieť hlasom či pravidelným zvukom. A ak už medveďa stretneš zblízka, zachovaj pokoj, nezačínaj utekať, nerob prudké pohyby a pomaly ústup späť v smere, odkiaľ si prišiel. Doma si už len vyper trenírky.